Dobrý deň, volám sa Molnár Zdenko a som režisér filmu Masná pliaga. Chcel by som vám predstaviť túto profesionálneho herca, ktorý nám pomohol v tomto a zahral si tam takú kľúčovú aj hlavnú postavu. Tak niečo o vás? No tak čo o mne? Volám sa Peter Šimun, som zamestnaný v Pastorke Korzo 90 už dlho. Mám za sebou profesionálnu dráhu, pretože som skončil Vysokú školu muzických umení pred mnohými rokmi, ešte v minulom režime. Bol som asi 12,5 roka v Trnavskom divadle a po revolúcii v 89. som teraz členom Pastorky Korzo 90. Pravdu povedať, nevedel som si to celkom predstaviť, pretože western nie je typické pre Slovensko, je to skôr nejaký západ, ako teda som naučený cez tie indiánky v Letua. Čo sa týka amatérsky, no tak viem si predstaviť v tom, že to nie je na profesionálnej úrovni z hľadiska aj hlavne techniky, času a vôbec celého toho prostredia, lebo jasné, že amatéri aj zápasia s financiami, takže si to asi financiujú z vlastných prostriedkov, takže bude to také jednoduchšie, ale o to možno príjemnejšie. Tak to som asi pomyslel. Tak oslovila ma to, že keď by to pán Zdenko mi zatelefonoval, že či by som nechcel účinkovať. Chvíľu som rozmýšľal, ale potom som si povedal, že prečo nie, lebo amatérske počiny sú vždy tým, že sa odlišujú od profesionálov, veľmi spontánne a sú veľmi úprimné a veľmi vďačné. Tak som si povedal, prečo by som nepomohol amatérom. Pravdu povedať, nejako špeciálne som sa nepripravoval, pretože som sa chcel najprv porozprávať teda s režisérom, síce predtým sme sa rozprávali, ale vlastne keď prišlo k samotnému nakrúcaniu, tak tam vlastne som zistil, o čo ide za situáciu a podľa rád alebo pokynov režiséra som sa snažil splniť to, čo odo mňa režisér očakáva, a to som sa snažil splniť, tak neviem, či som to splnil, dúfam, že áno. Takto tým, že to je amatérska práca, ja si myslím, že ten scenár bol na veľmi dobrej úrovni v rámci dramaticko aj dramaturgickej výstavby a vlastne tá pliaga má to trošku taký rozprávkový charakter, nadprirodzená bytosť, niečo v tomto duchu, ale z hľadiska tej výstavby, ako bol scenár napísaný, tak si myslím, že to bolo veľmi, veľmi dobré. Bude otázka samozrejme, že ako sa to natočilo a ako to režisér postriha, lebo sa hovorí, že dobrý film vzniká v strižni. No, zvolil som to preto, lebo predpokladal som, že keď mi Zdenko zavolal, tak videl vo mňa možno z minulosti isté komické črty alebo komika. Myslím si, že takto som to vnímal, a keďže viem aj o svojich komických vkladoch, tak aj tú postavu, keď som robil, tak myslím, že mala istý nadhľad alebo svoju komičnosť, a myslím si, že to pán Zdenko ocenil alebo ohodnotil. Tak je to iné, ale poradiť by som ani neradil veľmi nič, lebo amatérsky film alebo amatéri majú svoju predstavu, svoj pohľad, svoj názor. A vnášať do amatérov nejaké profesionálne prvky, neviem, či je to až tak dobré, ale takto, no, je otázka profesionálneho točenia, či ide o technickú zložku,
otázka kamery, svietenia, robenia záberov, polocelok, detail, celok. Následne strihať v tejto technike sa až tak nevyznám, to by som musel vidieť ten film a povedať, že kde by bol dobrý strih, tak jedine v tomto. Ale čo sa týka tej organizačnej stránky alebo hereckej, tak tam nemám čo porovnávať, lebo profesionálna práca má úplne iné kritéria, ale tam musia byť isté pravidlá. Pri tom amatérskom filme je to veľmi spontánne a vlastne som sa tam cítil veľmi príjemne. Mňa na týchto amatéroch fascinuje tá ich spontánnosť, chuť do tej roboty. Robia to od srdca s takým oduševnením, čo bolo aj vidno, že sme boli, ja teraz neviem presne, kde sme to boli v tej osade, kde oni tam si zobrali chlapci dovolenky a vlastne svoj voľný čas investovali do natáčania takéhoto filmu. To je jedna vec. A druhá vec, ja som ešte som ani amatérsky film netočil. Takže toto bola taká prvá moja novinka, že točím amatérsky film. Ale tá atmosféra bola výborná, lebo tá radosť tých chlapcov a z toho, ako tam komunikovali a ako tam existovali, žili, tak bola výborná. Ja sa chcem poďakovať, lebo som mal možnosť pracovať s amatérským filmom, ešte som nepracoval s amatérským filmom. Videl som akorát amatérske predstavenia ochotnícke, no, ale myslím, že tá chuť robiť film u vás ako u amatérov, tým, že to nie je profesionálna záležitosť, tak je o to silnejšia, vďačnejšia, vrúcnejšia, krajšia a veľmi dobrá. To je na to veľmi vzácne. Takže ďakujem. Tiež. Možno som starý, ale ešte mám dosť síl, aby som ťa prinútil jednou rukou vyčistiť hlaveň koltu.